jak ľudia. Po dlhej dobe sa vidíme. Koho tu mám na connection? Dobre. Takže Pozostil a Brainrot. Takto. Niečo chcem ukázať, lebo mám tam niečo nové. A máme nový skin. Dobre, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Spravil už privát serverov. Nositeľ a Brainrot. Kokso. Počkajte. Padne niečo? Neviem. Ale vypadá, že je zatiaľ nič. Keď pôjdem hore, tak vy odpadnete. Začíname od toho. Títo, takže Instinct Traveler dvakrát s tou mutáciou, Instinct Mateo Candy. Tuto Black Hole Gold s UFO Mutation, túto Job Sour s týmto, Fetla Tralalero s tako a toho Bačklatéra, to je Black Hole Gold, ktorá má Neon Cat Mutation a Bubblegum. Tu má to, jak sa to volá, Bubblegum, a hento druhé hviezdičky to nazvem. Hore, insane. Dul, Galaxy s 3 mutáciami. A teraz to bude to najlepší Brainrot, ktorého mám. Môj najlepší. Pripravte sa. Los Combinaciones. Môj najlepší je Los Combinaciones. No, takže zistili ste moju bejsku. Dobre. 3 trilióny. Tu potrebujem na rebirth. 7 triliónov. Ding. Multiplayer toľko cash. Zadarmo 500 miliónov. Lock base plus 10 sekúnd. Plus 1 slot. Hard balón a magnet. A mne nezaujímavé to, jak vidíte. A ten Los Combinaciones som získal tým, že som išiel na môj starý účet a tam som kradol, tam sa pripojil týpek z Los Combinaciones. On sa stále pripájal. Tak ja som normálne som otvorila bejsku, tak som mu išiel zobrať z Los Combinaciones. Som utíkal do svojej bejsky, pojel som sa, išiel som na môj server a zobral som si to na môj účet a spravil som si aj Reddit na 11. No a ako ja
Ja vám vysvetľujem a niektoré brainroty sa niekedy myslia. Napríklad teraz všetko sa dá ísť kúpiť. Vidíš? Ale som hral cez Adminabius. Tak to nešlo kúpiť. 7 miliónového som, viete čo? 7 miliónový došiel. Jasné, že bol s mutáciami. Jasné, že bol s mutáciami. Ale normálne nám sa to sekalo. A mne to vieš čo nešlo? Mne to nešlo kúpiť. Toto du. To je 6,7 miliónov. Tak. Tak to má celkom pekné. Lebo pozrite. Ten klobúk. Fire Mutation. To tako na hlave. Ešte galaxii. A ja vám poviem jednu takú vec. Čo vám môže umožniť byť lepším hráčom do styla Brink. Sobotu, keď skončí Adminabius, no tak vždycky tedy majú všetci dobrých brainrotov. Chápete? A len si to jasné, že budú chrániť. Ale každý má aspoň jedného brainrot goda. Ja vám hovorím pravdu. Ja som to zažil. Tak. Takže chcem, aby ste to vedeli. Tak toto je všetko dneska. Ďalšie veci som nič nechcel. Toto som vám chcel povedať a také veci. A Adminabius je vždycky sobotu 21:00 do 23:00, 20:45 alebo do 22:00. Takže to je všetko. Tak čaute.